Murgaška. Je tu zase dusná atmosféra. Je Valentín. Deň zaľúbených. Na Murgaške niekoľko typov žiakov v tento deň. Ale teraz vážne. Vyspovedali sme niekoľko ľudí na našich školských chodbách. Tak ahoj Maroš, opýtam sa takisto aj teba. Máš frajerku? Nie. A ako budeš potom tráviť dneska valentínske poobede, prípadne podvečer, večer? No, asi budem spať. No, ďakujem ti za rozhovor. Tak, ako ďalšieho sa opýtame Peťa. Ahoj Peťo, máš frajerku? Mám. A ako dlho ste spolu? Tak 4 mesiace. Pekne. A plánujete niečo špeciálne na Valentína, alebo už sa niečo odohralo? No tak chcel som ju zavolať von, dať jej nejaké darčeky a niekam ju zobrať, ale neviem ešte, či sa to podarí, lebo neviem, či budem mať čas. Ďakujem ti krásne za rozhovor a nech vám to dlho vydrží. Ďakujem. Tak ahoj Matúš, ako vidím, tak si zadaný a opýtam sa ťa, teda ako tráviš dneska Svätý Valentín? Tak normálne by som povedal nejak nezvyčajne. Sme už od rána spolu viac menej. Doniesol som bombonieru, ktorú sme dneska aj zjedli a chystáme sa ešte objednať si pizzu. A tak ako, neviem, povedal by som, že tak normálne som rád, že mám niekoho, kto mi rozumie. Bude aj nejaké špeciálne prekvapko? Myslím si, že špeciálne prekvapko už bolo ráno. Neviem, dohodli sme sa, že nebudeme plánovať nič nejako špeciálne. A ako dlho ste spolu? No sme spolu od 19. januára. Tak, opýtame sa aj nášho pána profesora Zákopčana, ako bude tráviť Valentín. A tak máte priateľku? Momentálne táto pozícia neobsadená, takže vyhlasujem konkurs, hláste sa v našom kabinete. A či oslavujem? Asi, aj keby som momentálne mal, tak by som to neoslavoval, lebo lásku treba oslavovať každý deň. Ako budete teda tráviť dneska ešte valentínske poobede, prípadne podvečer, večer? Asi tak, ležmo, pri knihe, pred telkou a tešením sa na ďalší deň so študentmi. Ďakujem krásne za rozhovor. Tak ďalej sa opýtame pani profesorky Rabčanovej o dnešnom Valentíne. Tak prvá otázka, máte priateľa? Áno, mám. A ako dlho ste už spolu? Rok aj pár mesiacov. Pekne, a budete nejak oslovať Valentína? Pôjdeme na večeru a do kina. Čiže je taká klasika, nič také špeciálne. Áno. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Tak ahoj, ako prvú otázku sa ťa opýtať, čo máš priateľa? Áno, mám. A ako dlho ste už spolu? Rok a pol. A aké prekvapko plánujete na Valentína, alebo či už niečo sa odohralo? Neviem, nič, lebo na to teraz. Ďakujem si za rozhovor. Ale asi pôjdeme na 56 hry. Teda, Rasťo, máš priateľku? Áno, mám. A ako dlho ste už spolu? Vyše roka to už bude. Čiže niečo aj na Valentína budete sa nejak bližšie oslavovať? No, niečo ešte nemám vymyslené, čo presne, ale bude dačo. Tak, ďakujem ti krásne za rozhovor.